Dneska budeme variť plať, nie variť, ale piecť, lebo to sa pečie a potrebujeme k tomu zemiaky, sol, múku, čierne mleté korenie, mlieko, masť na vymastenie plechu. Na plať potrebujeme väčšie zimné zemiaky, lebo sa lepšie strúhajú ako tie malé. Tie letné zemiaky nie sú dobré, lebo sú zvoňatené, tieto sú najlepšie k tomu. To podľa oka robím, koľko chcem urobiť. Tak, na jednu osobu počítam tak 4 zemiaky, pridá sa k tomu múka a tak ostatné veci. Takže cesto máme hotové. Pridáme do toho sol. Takto zhruba toľko. Čierne mleté korenie. No, to podľa chuti, koľko chce viacej, koľko dá menej. A múku dáme tak. Myslím, teraz stačí 3-4 lyžičky. Uvidíme potom, že aká hustota bude. To spolu premiešame. To cesto musí byť riedké, nehusté. Dúfam, že teraz to už stačí toľko. A máme cesto hotové. Robí sa to len v zime. Cez leto sa nerobí. To len v zime sa robí. Doniesla som plechy zvonka, aby sa stuhli. To sú špeciálne na to robené, neviem, ja som to zdedila od starej mamy. Ako sa to robí, neviem vám povedať. Dáme do toho 3 alebo 4 lyžičky, podľa toho, aká tenká alebo hrubá treba. Ináč u nás tenké sa pečú a do chrumkava. Dakto má rád hrubšie. A ktoré ešte aj pečú v rúre. Pečie sa to 5 minút. No, keď je polovicu pečené, musíme pomastiť, aby nám to vyšlo. Obrátime a ešte dopečieme. Chudobnejší to robili, čo mali doma zemiaky, kravu mali, lebo zemiaky pestovali, mlieko mali doma od kráv, múku potom kúpili ešte k tomu a neveľa k tomu treba. Môžete ísť jesť tak. Dobre, ďakujem. No, poďme. Poďme. Takže doniesla som plech, beriem druhé, lebo mi to pripečie. Dobrú chuť. Ďakujeme. No, to je na mesel.